Volám sa Patrik Benčík, som autor publikácie Daňové vzory. Vyšlo vlastne vo vydavateľstve Verlag das Hofer. Je to novinka na vydavateľskom trhu. Podľa môjho názoru je to vlastne najobsiahlejší kompilát daňových vzorov na trhu daňových a právnych informácií. Každý vzor obsahuje aj komentár autora mojej maličkosti. Ja tvrdím, že vlastne často je dôležitý nielen vzor, ale aj komentár autora, lebo obsahuje vlastne moje know-how ako advokáta s 22-ročnou právnou praxou. Veľkou výhodou týchto daňových vzorov je to, že v 90% prípadoch ide o reálne daňové kauzy, kedy som zastupoval daňové subjekty ako advokát buď v daňovom konaní alebo súdnom konaní. Ako daňový advokát mám na konte 333 súdnych sporov s finančnou správou s úspešnosťou vyše 70%. Kniha je, ja to nazývam, že užitočná pracovná pomôcka v boji s finančnou správou. Čiže tým pádom, ak podnikateľ dostane daňovú kontrolu, mal by si knižku čítať a postupne ísť podľa jednotlivých inštitútov a využívať, povedzme, vzor plnomocenstva, vyjadrenia protokolu z daňovej kontroly, odvolania proti rozhodnutiu a tak ďalej.